výhre v Karviné, myslím, že jsme zasluženě vyhrali, jsme chceli prísť do Zlína a určitě zvíťaziť. Aj keď jsme mali pred tromi dňami zápas v nohách, ale myslím, že to nič nehrá. A mrzí nás to, že jsme ten zápas ako nedotiahli do konca. Neviem koľko, asi 5 minút chýbalo do konca a mohli sme stať to o 2-3 body, ale bohužiaľ dostali sme gól zo standardky a skončilo to 2-2. Tak určite to bol ťažký zápas na ťažkom teréne, takže ten prvý polčas sa nám úplne ako nepodaril, aj keď sme ako vyhrávali 1-0, tak si myslím, že sme nejako v strede boli nejako ďaleko od seba a Zlín zbieral odražené míče a tlačili sa furt do vápna, tam to centovali a tam to bolo nebezpečné a nepríjemné, ako mali nejaké šance, ale chvála, tak polčas skončil 1-1, tak sme išli v druhým polčas s tým, že to musíme zlepšiť, musíme byť víc agresívnejší, musíme byť odolnejší v súbojoch, vyhrávať tie súboje, mať odražené míče a myslím, že druhý polčas sme hrali aj, sme to aj zjednodušili, že sme sa nesnažili hrať futbal, lebo ten terén bol ako fakt ťažký. Ale tak sme to zjednodušili, dali sme pekný gól a hovorím, potom nás ako Zlín trošku pritlačil, ale posledných 5-6 minút sme to mali nejako odbúchať a mali sme zjednodušiť. My sme tady ve Zlíne prijeli podpořiť naše kluky baníkovské. Musí ale pridať do toho druhého poločasu. Baník do toho! Tak keď skončil 2-2 ako bod, každý bod sa počíta, ale nás to mrzí. My to chceli vyhrať a mrzí nás to, že to sme dostali 5 minút do konca, takže tak musíme to už teraz hodiť za hlavu a pripraviť sa na domáci zápas a tam určite potvrdiť a vyhrať a získať 3 body.